Pred niekoľkými rokmi som videl slovenský film Sviňa. V tom filme ma zaujala jedna scéna. To bola scéna, kde vlastne vystupoval cirkevný predstaviteľ a bol tam nejaký asistent politika. Ten asistent politika chcel niečo, aby ten cirkevný predstaviteľ urobil a hovoril, keď to neurobíte, tak budete mať problémy. Na čo ten cirkevný predstaviteľ povedal, viete, my už sme tu 2000 rokov. Prežili sme vojnu, prežili sme komunizmus, prežijeme aj vás. A to bola taká vlastne akoby pravdivá scéna. Lenže ukázalo sa, že existuje ešte iná sila, ktorá dokáže prežiť a všetko možné. To znamená sila, ktorá ovplyvňuje aj cirkev, ovplyvňuje aj politikov a čo je najhoršie, že ovplyvňuje aj verejnú mienku ľudí. A o tejto sile práve rozpráva tento muž vo videu, ktoré môžete nájsť na jeho YouTube kanále. To znamená, odkaz dám do komentárov a veľmi odporúčam si toto video pozrieť. Viete, my vždycky o takýchto ľuďoch sa učíme potom z histórie, o následkoch ich práce. No teraz ešte pri živote tohto človeka môžeme vidieť vlastne neskutočnú genialitu, ako sa vlastne vytvorí sila, ktorá stojí medzi cirkvou, politikou a vlastne formuje verejnú mienku prakticky na celom svete. A som si istý, že vlastne aj vy možno rozpoznáte dosah vlastne tohto vplyvu vo vašich životoch. Nebudem teraz vlastne spoilerovať viac, to znamená, aby každý sa sám zamyslel, že či sa vlastne práca tohto jedného človeka prostredníctvom či už cirkvi, prostredníctvom politikov, či už prostredníctvom mienky cez verejné médiá ovplyvnila aj váš život. Takže pozrite si toto video, odkaz je v komentároch.